Cenovo dostupný box s garantovaným Charizardom? Poďme na to. Pokémon Company si pre nás pripravila tento box s Charizardom, ktorý je jeden z najobľúbenejších Pokémonov, respektíve Charizarda buď milujete alebo nenávidíte. I keď nad tým tak premýšľam, mne je docela voľný, takže to neplatí. A či už teda karty hráte alebo iba zbierate, určite tento Charizard bude pekným prírastkom do zbierky, pretože keď sa na neho aj pozriete, tak je trošku inakší ako ten, ktorého môžete vytiahnuť v balíčkoch Obsidian Flames, nakoľko sa dá teda o promo a aby teda bol zameniteľný s tým, ktorý sa nedá vytiahnuť tak jednoducho, pretože tento je v tomto boxiku garantovaný. Takže aj jeho cena v prípade, že ste zberateľ, bude nižšia. Ale ako som povedal, ak hráte hru, je tá karta určite hrateľná. Zároveň s ním prichádzajú aj jeho vývoje, takže to môžete rovno nasadiť a hrať. Tento boxík obsahuje 6 boostrov, mal by obsahovať nejaké slívy s Charizardom, teda samotné promo Charizarda a stojanček na kartu, tak sa poďme na to pozrieť. Takže tu máme teda samotné kartičky, máme tu teda Charizarda, Charizard X, Charmeleona a Charmandra. U týchto kartičiek, ako som teda avizoval, tak máte garanciu toho, že tieto dostanete. Karta sama o sebe je docela pekná, má aj docela pekný centering, aj keď, no dajme tomu. Čo tu máme ďalej? Plastu je tu teda dostatok. Máme tu teda slívy s Charizardom a tu je ešte aj ten samotný stojanček, u ktorého si ja nemôžem pomôcť, ako je veľa kariet, ktoré by som si veľmi rád vystavil, kľudne trebárs aj v obývačke, ale tento tu naozaj nerozumiem, prečo robia tieto dizajny také šialené, tuto proste naznačené energie. Ja viem, že je to Charizard box, takže sa to snaží pôsobiť akoby strašne ohnivo, ale prečo nemohli tam proste dať nejaký obal, ktorý, či stojan, ktorý je vlastne iba priehľadný alebo v nejakej jednej farbe. Ja neviem, povedzte mi, páči sa vám to alebo sa vám to nepáči. A few moments later. Tak, stojan by mal byť magnetický, takže by sa mal dať relatívne ľahko rozložiť. Tu máme k tomu podstavček, aby nám to teda pekne stálo. Zase je červený, takže sa hodí skôr asi do detskej izby. Môžeme si teda vyskúšať aj s tou samotnou kartičkou Charizarda, ktorá by mala fungovať, takže si ju semka vložíme. No asi by bolo vhodnejšie zaslívovať, nech si ju hneď nezničíte. Spojíte a vložíme do... Tak. No, neviem, karta sama o sebe je ako keby docela pekná, ale vravím, v tom obale je podľa mňa úplne zdehonestovaná. No nevadí, poďme sa pozrieť na samotné boostre. Máme tu presne 2 Obsidiany, 2 Scarlety a Violety a 2 Paldei. Tak, poďme na to. Takže tu máme Energiu, Girafarigat, Tropiusa, Great Ball, Hopipa, Arctibaxa, Giacoma, Talonflame, Snowbird, Love Disc, Slaking, nič, Snubbull, Capsakid, Drillbur, ktorú som teda nikdy nevidel, takový krteček, Kupču, Dugtrio, Handstone, Diggersby, Bunnelby, Darkrai, Entei, Energia, takže zase nič, Rare Candy, Fidu, Dedenne, Ineko, Fluffy, Youngster, Blissey, Crocalor, Nestball a Magnezone X a samozrejme Energia. Jo, Magnezone X, to je fajn, to je fajn, to je fajn. Ďalší balíček, Shroogle, Phalanx, Jigglypuff, Iono. Iono je teraz veľmi populárna a údajne aj ťažko zohnateľná, aj táto obyčajná kartička. Corvisquire, Choice Belt, Bravery Charm, Jumpluff, Energia. Poďme rýchlo na to. Dynamo, Surskit, Darumaka, Froakie, Pitar, Togetic, Volcarona, Lechonk, Lunatone, Scizor. Tak a máme tu posledný booster Scarlet and Violet, Capsakid, Alomola, Paumo, Toadscool, Toxtricity, Crocalor, Muk,
Meditite, Nemona, Slowbro a Energia. Takže ako sme videli, dneska nám tam nič moc nepadlo, mali sme tam vlastne iba jedného Magnezóna, zo 6 boostrov, jeden hit. V každom prípade ako darček vianočný pre fanúšika Pokémonov, ak neviete čo kúpiť, tak ako som povedal, tým, že tam máte garantovaného Charizarda, aj keď s relatívne hnusným stojančekom je tam, takže určite to stojí za zváženie pri tej cenovke do 1000 korún. U týchto premium kolekcií máte tú výhodu, že aj keď náhodou neviete, či vami obdarovaný už náhodou takúto kolekciu má alebo nemá, tak vlastne tým, že mu ju kúpite a tých boostroch nikdy neviete, čo sa nachádza, tak vlastne to nevadí, pretože vy aj keď si potenciálne skladáte balíček a potrebujete takéhoto Charizarda do svojho balíčka, ak hráte Pokémonov, tak kľudne ich tam môžete mať aj 4. Každopádne, ak chcete vidieť, čo sa dá potenciálne vytiahnuť z iných setov Pokémon, pozrite sa na videá popisku, respektíve ak mi to YouTube dovolí, tak niekde tu vám ich pridám a vidíme sa na budúce. Čaute.